Takže dnes je 13. júla 2016, tretí deň mojej cesty, Severský okruh. Dneska som spravil iba 157 km, dokopy teda 1151 km. A ráno som sa zobudil v kempe Piecky. A chcel som nadávať, lebo samozrejme tí dvaja týpci hrali asi do 1 ráno. Obrovskú diskotéku. Vôbec sa mi nedal zaspať. Ale nadávať som nemusel, nakoľko som sa ráno zobudil a pršalo oko skrhli. Takže to bolo také veľmi pozitívne, iba som sa zabavil do spacáku a spal som ďalej. Nedalo sa nič robiť. Potom som sa najedol, išiel som troška popozerať okolie, kde po včerajšej žúrke bol neskutočný bordel. Fakt mládež sa tam bavila asi do 3 ráno. Ja už som po 1 mohol zaspať, keď prestali hrať tí úžasní DJ. Ale aj tak to nebol boh vie čo. Našťastie som teda nemusel ráno nadávať, keďže pršalo tak či tak. Okolo 11:30 sa vyjasnilo a ja som sa rýchlo, asi behom 3/4 hodiny pobalil a išiel som stade preč. Nikdy sa tam už nevrátim, najhoršie kempovisku v mojom živote, ale je to jedna životná skúsenosť. Je určite lepšie, 100-krát lepšie mať vedľa seba v kempe za suseda fanatického kňaza ako Michala Davida. No, bol som asi 4 na ceste, iba tak mi nemrholilo, keď sa spustil riadny lejak. Takže po hodine som premokol úplne do nitky. Zaparkoval som to v nejakej dedinke, v jednej reštaurácii, aby som troška preschol, nemal som nepremoky na sebe. Naozaj pekná reštika, dal som si fajné jedlo, vyschol som nejaké zemiaky s brokolicou, dokonca mal aj nealkoholické pivko. No a rozhodol som sa, že v takomto stave nejdem určite prekročiť hranice do Lotyšska. Namiesto toho som si mapu našiel najbližší kemp k lotyšským hraniciam v meste Goldap pri hraniciach s Ruskom. Rozhodol som sa, že dojdem dneska tam. Potom, čo som vyšiel z reštiky, som ešte chvíľu šiel a keďže posledné dni som nakupoval zásoby ako jedlo, ako ovocie, zeleninu a podobne, vždy keď som zablúdil a dneska sa mi nepodarilo zablúdiť, tak som musel ísť dneska normálne do nejakého hypermarketu ako mestečku, kde som pomínal nejaké zloté a pripravil som sa na cestu cez Lotyšsko, Litvu, kde zrejme nebudú kempy a nechcem zamieňať moc peniaze.
že som si nakúpil nejaké zásoby, nejaké konzervy, dokonca som našiel aj kokosové mlieko a veci na moje skvelé raňajky, ovsenú kašu, takže na to sa dosť teším. No a keď som sa vracal z hypermarketu, čuduj sa sveti, zasvietilo slniečko a posledných 40 km do Goldapu bol naozaj nádherných. Šiel som cez ešte krajšiu krajinu ako včera. Na jednom mieste som dokonca videl pri jednom dome 4 hniezda bocianov na 4 stĺpoch pri jednom jedinom dome. Úplne šialené, veľmi pekné a cesty boli prázdne. Pripomínalo mi to troška náš kraj, možno kvôli nadmorskej výške, ale musím povedať, že cesty boli lepšie ako u nás. Takže to je celkom zaujímavé. No, dostal som sa do Goldapu, kde je cítiť taká tá atmosféra hraničného mesta, ale zároveň je tu kopec turistov. Je to troška iného rázu ako tam, kde som začínal ráno, kde sa to vlastne všetko točilo okolo jazier a nejakého vodných športov. Tu sú takisto turisti, ale predpokladám, že je to skôr kvôli tej hranici s Ruskom. Sú tu nejaké zmenárne a tak ďalej. No, hľadal som chvíľu hotel, teda stanovisko. Avšak údajný kemp je v skutočnosti hotel, kde mi teda ponúkli za 50 zlotých ubytovať sa na trávniku so stanom. Keď som sa spýtal, koľko stojí normálna izba, povedali 90 zlotých a keďže mi ostával v peňaženke nejakých posledných 100 zlotých, ktoré sa potrebujem zbaviť, tak som neváhal ani chvíľu. Takže po 3 dňoch prvá riadna sprcha, mám takú malinkú izbietku a pani domáca mi dokonca predala z vlastnej zásoby 2 pivečka, takže teraz sedím na lavičke, posledné slniečko na mňa svieti, popijem si tu pivko. Dúfam, že to takto vydrží do zajtra, pretože ak to tak bude, chcel by som vstať veľmi skoro ráno a prejsť, vypadnúť konečne z Poľska, ktorého mám fakt dosť, a prejsť za jeden deň celé Lotyšsko, aby som nemusel zmieňať žiadne peniaze a skončiť niekde v Litve a tam to zrejme budem musieť niekde zakempiť. Preto aj tie zásoby, ktoré som si nakúpil, aj taký oddych teraz, aby som zajtra zvládol nejakých cez 400 km a pripravený na to, že budem kempovať niekde vo voľnej prírode. Takže tak, dneska pôjdem teda skorej spať a dúfam, že to počasie vydrží. Koniec.